No takže čau ľudia, u ďalšieho videa, prosím dajte mi odber, like a ohodnotíme si v ďalšom videu, že keď dáte like, ste chalani a koment, ste dievčatá. OK. A za 30 sledujúcich sa odhalíme. No. Dneska vám tu ukážem neviem čo. Poviem vám pár tých hovadín, kde môžete nájsť také tie trofeje. No, prvá je, samozrejme, počkajte. Neviem všetky, ukážem vám len, ja už akože všetky mám pozbierané, ale ja už neviem ani poriadne, kde sú, viete. Proste v každom jednom byte, do ktorého sa môžete dostať, pozerajte sa v ňom. Úplne čo najviac, ak viete, potom tu máte ten stan ako keby. Počkaj, nech vypadne ten človek. Tu máte aj takého reprezentátora, že tu hovorí, tak tu máte hneď iba takto pôjdete. Potom tu máte takú rampičku, tu vidíte takú skalu a tu za tým to budete mať. Potom ešte jedna, to je, počkaj, iba skočím. Ne. Ešte jedna je, poviem vám, kde? Woohoo! Kurník. Nevadí. Ideme na to proste. Druhá je tu. Počkaj. Samozrejme ich môžete nájsť 20. Ja neviem. Tu, jak pôjdete. Takto. Tu. Tak tu sa pozrite. Tu niekde budete mať ďalšiu. Potom počkajte. Musím zhoreť zaživa, samozrejme. Jak vždy. Ukážem vám, ktorých mám toto, všetkých týchto, čo vám ukazujem, mám toto, potom teraz toto. No, potom ešte druhé máte tu niekde, proste, hej. Tu niekde sa mi zdá, že máte ďalšie. Potom sú hríby, že sa raz jesť. Čo má s hlavou? A čo má s nohou? Chodí na moje nohy. Som postižený. Ne, počkaj, ja mám tu hanžidí kvety, kokos. A ešte a nohy mám jak baletka, ty kokos. Dobre, ešte zdá sa mi, že ešte niekde tu máte áno, tu, keď na to skočíte, tak tam máte trofej. Dobre, mám šťastie, že sú one. A tu ešte v takéto ešte v tejto chalúbke máte jedno, hej. Potom možno aj tu máte niekde. Tak čo chce byť? Ja mám veľkú hlavu, chápeš? Bum! Vypadni. Šiton! Do lobby. Aj ticho. Ale chápeš? Tomuto chápeš? Pohoda. Woohoo! To čo mi sme? Poď sem. To čo je? Ole. Ja sa chytím. Blížim ťa. I tam dlhý jazyk, pozri. Tak, to teraz si premením na zebru. Ne na tohoto Big Bossa. Bum! Yes. Korunka, jak králik. Woohoo! A tu bum, ale tu robíš. No. Dobre, potom ešte
Prepačte, ja neviem, či som chorý, alebo nej som chorý. Možno sa tam nejdem do školy, nevieme. V vážakom byte, keď nájdete proste byt a viete sa dostať donútra, ešte viem, že... Co? Robíš? Tu ešte keď pôjdete, tak viem, že asi aj tu máte, asi sa mi ešte zdá. Ty čo tu valíš? A potom, neviem, kozička. Tuto! Ale gapa! Čo tam robí čapek, počkaj. Ja to ešte potom na kamere možno, jak skúsim vymodelovať. Ukázať vám, že ak tam boli capek, kamo prešiel. Chápeš? Čo je? Tu mi nehovor, že toto je Goat Simulator, to není Goat Simulator 3. Samozrejme. Prečo mi zriti furt niečo párim, keď skočím? Si prejdem. Tak je. Počkaj. Skúsim nájsť toho človeka, čo tam bol. Áno, tu sú ľudia, ale jak sa oni... tento cápek, tohoto cápka, som videl proste takto prebehnúť. Počkajte, hej. Musíte si to všimnúť. Takto som ho proste... Takto, ale ja neviem, on chodil pre cestiny, on takto proste chodil, pohoda. Čo? Počkaj. Musím si dať menšiu kozu, prepačte, ale... Koza! Rohatá. Skoč! Budeme raz choukať kokos, ja budem tu. Chápeš to? Best. Idem sa šmiknúť. Veľmi dobre šmiknúte. Na trampolínu. Tak aj trampolínu preletím. Ups. Ešte viem, že jedna korunka je... Ne, že korunka, ty kokos, taká je hovadina. Je tu. A ešte... Ďalšia je... Ďalšia je tu vzadu, potom... Ďalšia je možno v tomto obchode, už neviem proste. No a... Zbrbeník. Daj mi to. Michael by Gabu. Kde to tam napísal? Ježiš, to super. Mám... Koľko som asi tankovala. Takže budem platiť benzínku. Slovnaft, ty kokos. Budem platiť, ne? Si položím. To predám na pazuši. Chápeš to? Koľko tu je kanistrov? Počkaj. To čo? Čo? To je nás pomal auto. Mi vybuchne. Prečo som to povedal, že mi vybuchne? Tak toto mi aspoň nevybuchne. Pačanou. A mne nevybuchne, inak ťa vybuchne.
kokos, to je radši gymnastik. Ježiš, šňůru spravil, chápete? Pretočte si to ešte raz, ty kokos. To, ako som vám povedal, že som videl toho človeka prebehnúť, to si predstavte. Kámo, čo sa tu deje? Počkajte. Si idem do takého iného, takého najlepšieho na svete. Anti-gravity goat. Ideme. Woohoo! Prečo nelevitujem? A vidíš to. Oni sa tu berú. Čo drží ona v ruke? Nič. Ja mu budem šeptať. Čo má hovoriť? Povedz jej, že ne. Nie. To čo si povedal? Ja to nezaberiem. Ale nie, prečo? Lebo koza zbijo. Dobre. Bum, bum, bum. Poďme. Počkajte. To ma prečo nenápadlo skôr. Ťa odmietla, ja ťa ešte aj odmením. Áno, jako? Kokos. To je normálne, ak sa mi to seká. Tak to ťa odvyčatím, vidíš to? Áno, chceš ešte zažiť lepší zážitok, na tu máš. Ale... Fúha, tak... Odkedy vlastne... Tu kam hupinko? A neviem, tak dávajte lajky, odbery.